pred 2 rokmi vyhral a prachy ešte nevidel. Toľko tých zemiakových cien, čo mám, že by som si mohol otvoriť meka s hranolkami. Začal sa tam motať v tom podberáku, ja som tak cez ramena pozeral a hovorím, jak je chytený. Vidím Ivana, ten jeho pohľad, jak sa pozeral na mňa, že za zub. A predo mnou 0,5 metra sumec, taká tlama. Ja som sa skoro vtedy posral. Jestli vidíš svoje jméno na obrazovce, pak ti moc děkuju. Máš obrovský podíl na tom, že tohle všechno může vznikat. Patroni Rybománie užívají řady výhod. Přidej se k nám. Partnerem tohoto videa je maverfishing.cz, váš specialista na feeder a plavanou. Ahoj rybomaniaci, vítám vás u sledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. Mým dnešním hostem je legendární kaprař Petr Hofy. Hofírka, ahoj Hofy. Čau. Davide, díky za pozvání. Já ti děkuju, že jsi dorazil a ono vlastně se krásně dostaneme k tomu, že vy už to možná slyšeli, teďka Hofy je první oficiálně Slovák v logičce Rybománie. O to větší čest. Jasně, já se musím přiznat, že jsem za ty léta párkrát už jako hovořil s tvými slovenskými kolegy a vždycky mi bylo řečeno, že je to strašně daleko a Hofy to je srdcař. Hofy dorazil. A ty jsi vlastně v Čechách tak trošku i pracovně, můžeme tím vlastně i začít. Proč jsi sem přijel? V podstate pracujem v Číne, Paris. Jasne. Parisov rybársky raj a mám na starosti slovenskú časť e-shopu. Takže raz mesačne cestujem do Čína a v podstate aj dneska idem, len z tej pol cesty. Pri tej Jihlave som to stočil teraz doľava, nie doprava. Takže je to asi rovnako ďaleko, či do Jičína, alebo sem. Máš to, no i tady odsud do Jičína, to máš teda kus cesty zpátky. Odtiaľ toto je zase to, jak keby som išiel domov. Ano, a jaký takže cez celou republiku. Jak říkám, je to srdcař, jsem strašně rád. Díky jsme si s Hofem tady dělali srandu, že jsme strašně zvědaví, kolik z mladý český generace, jestli postřehnou úplně všechno, tak schválně nám dejte vědět. Já jsem se toho sám bál, musím říct trošku Hofy. Přece jenom člověk, já třeba ve svý rodině, ve svým okolí nemám úplně třeba přátelé ze Slovenska, tak to člověk neslyší úplně denně, tak jsem si říkal, jestli se mi nikdy nestane, že nebudu rozumět, zatím jsem úplně v pohodě, doufám, že to bude. A možno nejaké slovíčko nebudeš vedieť, ale keď nebudeš vedieť, povedz, ja ti ho preložím. Jo, teď Hofy dělá překlady, viď? To je taky si říkal, že vlastně... Prekladám vlastne z českého e-shopu na slovenské, do slovenského, aby aj Slováci zase rozumeli všetkým českým slovom. Ale a nechceš, počkej, tak přepni rovnou do češtiny a pojďme to rovnou z česky. To zase není taký, že jak sú takí Slováci, čo prídu do Čech a za týždeň už mluví. Jo. Ale môj prípad to není. Jasně. Hofy, pověz mi, jezdíš do Čech někdy na ryby taky? Bol som tu párkrát na rybách, či na závodoch, alebo aj na normálnej rybačke. Ale mám lístok, akože český, ale časovo mi to moc nevychádza. Hovorím, nejaké závody som spravil v Čechách, či to bola Vltava, či to bol Tovačov, plus, ja neviem, u Jartu Tešinského Halo jazdím, alebo ja neviem, nejaké menšie vody som bol pár závodov v Čechách, takže a mimo, čo som bol na zväzovke, tak tam sa mi zadarilo a vlastne mám 34 kg kapra aj z českej zväzovky. No prosím tě, my jsme si to vlastně ještě úplně neřekli, možná jsem ti to říkal, nejsem úplně kapras, jo? Samozřejmě už to dělám 3 roky, takže už jsem do toho proniknul, jsem hlavní vláčkař. A jak jsem se na to připravoval, tak někdo mi právě říkal, že Hofy tady měl jako léta chycenýho největšího kapra. Je to pravda? Neviem, či bol najväčší, alebo druhý najväčší, ale to trvalo, myslím, že len chvíľu, lebo potom sa chytila nejaká väčšia ryba. Takže ty máš dneska už, jak si spomínal, že sa chytila aj 40 na pálave, takže... No to je úplne čerstvá vec. Už to je inde, ale akože myslím, že ryba cez 30 kg zo zväzovky, že hele, přesně, já si myslím. Jako ty 20 už jsou dneska takový běžnější, ale jako ryba 3+, to si myslím, že je furt jako teda masakr. Moc jich tady v Čechách chycených určitě nebude. Kde si jich chytili? Ani na Slovensku. Jestli to můžeme říct, kde se povedla? To si asi nechám pre seba. Určite. Nechcem nekomu robiť zle, aby zase... Úplne to respektuju. Lebo tam, čo ma zavolali, tak zase asi by si to neželali, aby som prezrádzal. Jasne. A to byla říkáš česká svazovka. Takže předpokládám, tato česká svazovka je možná tvoje oblíbená česká voda. Tak oblúbená, chytá sa tam troška tak problémovo, ale bol som tam, hovorím, asi 2 roky som tam jazdil.
pár vychádzok do roka som tam spravil a teraz už som tam, ja neviem, 2 roky som tam asi nebol. Co tvoje letošní sezóna? Jak se zatím daří? Sezóna zatiaľ pomaly čo závod, to sa podarila nejaká pekná ryba, takže mimo závodu moc nebol čas chodiť na ryby, ale na tých závodoch zatiaľ je to tak pol na pol, že vždycky to je o tom lose, takže keď sa podarilo dobre zalosovať, tak sa aj ten úspech dostavil, alebo keď aj nebol ten úspech, ale nejakú peknú rybu som chytil, aj keď nám to nestačilo na nejaké umiestnenie. No tak my se samozřejmě taky postupně budeme dostávat k tomu, že Hofi je obrovský závodník a velmi, velmi úspěšný závodník, takže s tebe určitě se dneska pokusím dostat, jak to děláš. No a jako kromě toho závodění, dostaneš se na ryby? Hovorím, je toho tej práce a všetkého a tých závodov mám v podstate dosť, takže mimo tých závodov je pár rybačiek, ale není to, jak som chodil niekedy, že mal som sezóny, keď som nechodil toľko na závody, že som robil 1-2 závody do roka, tak ja chodeval som vždycky po práci, každý druhý deň som chodil príklad na ryby. A tým, že sú u nás non-stopky na rozdiel u vás, že to tu nemáte, tak to bola tá výhoda, že sa mi oplatilo prísť aj po práci, ja neviem, prišiel som o 5. o 6. a potiahol som do rána. Ráno som vlastne išiel do práce, na ďalší deň som to dospal a chodil som takto, že v podstate každý druhý deň a vtedy som mal tých vychádzok ako kvantum do roka. Samozrejme sa to prejavilo aj na tých úlovkoch, že sa potom darilo. Jasne. Teraz, keď idem raz za čas výjdem k vode, tak nedá sa očakávať, že hned nachytáš, alebo sa zadarí. No. Máš před sebou třeba letos nějakou zajímavou vycházku, něco, co ti čeká, třeba nějaký zahraničí, kam se těšíš něco? Tak ešte tých už nejaké závody sú za mnou, nejaké sú ešte predo mnou, takže ešte tam mám, akurát čo pôjdem ešte na Hejlov idem raz, tam bude tá kombinácia, vlastne, že po závodu nahadzuješ polku, vyvážaš, potom tam mám nejaké menšie závody, jeden závod, čo ja organizujem, ešte budem robiť na jeseň a z tých väčších závodov ešte tam je Zemplínská Šírava a Králova. Co nějaký zahraničí? Vyrážíš letos někam? Nemám plánu. Nemáš plánu? Se líbí, když se tě zeptám, jestli jdeš na ryby, tak jmenuje ty závody, prostě Hofi, to je závod. Jako obľúbenú vodu, čo mám, tak to je Bled v Slovensku. Jasně. Tam chodím vlastne už, ja neviem, 10 rokov. I k tomu sa chci dostať. Chodil som tam vlastne, ešte keď tam skoro nikto nechodil. Áno. A tam som si to obľúbil a teraz je tam už problém aj s tými povolenkami, ale tento rok som neplánoval, takže ani som si nesnažil sa získat tu povolenku. Já se teda přiznám, když mluvíš o Bledu, tak já, když jsem se připravoval na tenhle rozhovor, tak jsem i koukal na různý videa s tebou. Vím, že v nějakém rozhovoru si právě se Bledu věnoval. A říkal si, že tam je snad 10 povolenek na den a že se to snad za 15 minut celý rok vyprodal. Jo? V podstate oni to spúšťajú na Silvestra o polnoci, púšťajú registráciu a to tam kamoši aj na 3 počítačoch naraz objednávajú. Za 15 minút, minulý rok, za 15 minút predali 2000 povoleniek a padol im systém. Takže vtedy to mal na starosti kamarát, tak vybavil. Minulý rok som tam bol a hovorím, tento rok som nejako neplánoval. Pôjdem asi, chcem ísť zase budúci rok, dám si takú pauzu. Takže v rodinách těch velkých kaprolovců z Bledu se jako připíjí, cinká se na Silvestra a ty tam datluješ povolenku na Bled. Jako tak. Kto sa tam chce dostať, tak iná možnosť není. Nesmí slaviť Silvestra. Strašne sa to ako rozmohlo tam, ten Bled dostal sa do povedomia, tým, že sa tam natočili nejaké videá, spravili tam Nešáci video, spravil tam Fishing and Hunting, tam spravil video a odtedy to je tam masakér, takže to museli obmedziť, čo sa týka počtu tých rybárov, lebo tam je vždycky problém cestovný ruch versus rybári. Pre ten cestovný ruch sú tam tí rybári nežiaduci, takže oni robia všetko preto, aby tých rybárov odtiaľ dostali. Samozrejme, tí rybári majú právo vykonávať to rybárske právo na tej vode, takže oni si to spustiť nechcú. Plus si myslím, že majú z toho slušné peniaze, keď to spočíta, že tá povolenka stojí, myslím, že 58 € na deň, čo není málo. No, to není málo. Takže keď si spočítaš krát tých 2000 povoleniek, takže
Je to fajn. Im tam vyskočí 100 000 eur a Ano. za tých 100 000 si môžu oni dovoliť platiť jak rybárskú stráž, zarybnovanie, plus si môžu zarybnovať tam ďalšie vody, ktoré majú. Myslíš si, že ta obliba Bledu je buď v té rybí obsádce, nebo je to spíš tím, že ten revír je prostě nádherný, je tam ten hrad uprostřed? Sú to obidva tie faktory, že je to nádherná scenéria, že máš tam vlastne ten legendárny kostolík na tom ostrove, máš tam hrad, ktorý je večer nasvietený krásne a máš tam pozadí obrovskú horu, jak ja neviem, na Makarskej alebo čo. Ja viem, no. A na tej hore máš aj v lete veľakrát sneh. Takže tá scenéria je tam nádherná a plus sú tam neskutočné ryby, alebo boli, a ešte sú, ale bol tam asi, ja neviem, 3-4 roky dozadu tam bol taký väčší úhyn, takže pár rybí napadlo, ale tie ryby, ktoré sú tam, ja som v živote nevidel takých mliečňakov, že ja neviem, vyťahol si kapra, úplná bomba, mal si ho na podložke, povedal by si, že nabuchaná ikerňačka, stlačil si mu troška brucho a z neho tiekol mlieč. Takže v živote som takých mliečňakov ja nevidel, aby to boli také ryby. Väčšinou sú to klasické štíhle, dlhé ryby. Jasne. A tá forma a sám Slovinec, ktorý chodí aj na Bled chytať a som sa s ním bavil a povedal mi, že má pochodený vlastne tiež pomaly celú Európu, tieto známe jazera a hovorí mi, že má pochodené všetko, ale že najkrajšie ryby aj tak majú u nich doma. Takže sám uznal aj on, že tie formy rýb, to tam bolo fakt, že neskutočné, že takí tí prdeláči, že úplne brucho spustené a to koľkokrát si ťahá rybu. Z diaľky si uvidel v tej čistej vode, vidíš na 30 metrov sa ti ukáže na hladine tá ryba a povieš si, že nič moc, ťaháš ho, lebo on je krátky ten kapor. Teraz priťahneš ho, podobereš ho, pozrieš na ňo z vrchu, tak vidíš už ten široký chrbát a keď ho zdvíhaš, tak tedy zacítiš, že je to váha, položíš ho na podložku, tá ryba sa ti rozleje na tej podložke a potom zbadáš, že to je ryba cez 25 kg. Ty bláho. Aha. Já jsem byl teda letos ve Slovensku poprvé, je pravda, že ta příroda je tam nádherná. To majú. K Bledu jsem se chtěl podívat, nakonec jsem se tam nedostal, ale vždycky, když vidím fotky nebo videa, tak jako i když nejsem teda kapras, tak tam bych teda jel. A možná to je jeden z hlavních důvodů. Ale ako vláčkarovi by som ti tam odporúčil ísť, lebo videl som tam, že tam chytili 10-kilového jazeráka. Strúha napríklad. Ja som videl tú fotku v tvojom videu. Sú tam metrové šťuky, sú tam veľkí candáti, takže aj vláčkar si príde na svoje. A to, jakých vláčkařů se týká, jakých 10 povolenek na ten den předpokládám? Toto ti neviem presne povedať, jak to majú vláčkari, že či sú v tom, ale myslím, že tí sú mimo. Jako tam od tie kaprové povolenky sa hlavne jedná tých 10 na asi deň. míst hlavně, asi místa, že jo. A já jsem slyšel, že ten Bled už je takový, že jako že tam je třeba i špína, že prostě je to tak, nebo ne? Že jako ten tlak je na to velký, že to není takový, ne? Nepríde mi to tak, lebo oni sa o to starajú, chodí tam každý deň, tam chodí chlapík s takým elektrovozíkom a vyberá smeti a takto. Samozrejme, že vždycky to je o ľuďoch, keď tam prídu nejakí turisti a niečo odhodia alebo tak, ale hovorím, oni sa to snažia zbierať a aj kvôli tomu vlastne obmedzili toto, že tam zakázali, už má zakázané v podstate aj dážnik, že už, a ja som mal problém, že mal som dážnik, pršalo a prišla mestská polícia a chcel mi dať pokutu 200 eur za to, že mám dážnik a lialo a ja mu hovorím, a čo mám robiť? On mi povedal, že mám ísť tedy chytať, keď neprší. Tak hovorím, tak to je super, že hovorím mu, tak meteorológovia nevedia odhadnúť, čo bude zajtra a ja mám pol roka vedieť, či bude pršať alebo nebude. To snadné. Tak to je krásný. Takže hovorím, chodili tam tí rybári, ktorí tam ten bordel robili, že viem, že chodili tam talianskí rybári a oni rozťahané veci a neviem čo, tak teraz máš normálne v povolenke máš napísané, že máš mať minimum veci, máš to mať skované, zakryté nejakou plachtou, aby si tam nebol jak na burze Vietnamec rozťahaný. Takže furt je z toho patrný, že tam dochází k tomu střetu toho turizmu a toho Áno. rybárství. Hovorím, že ako ten cestovný ruch by najradšej tých rybárov tam odtiaľ vyšikoval, oni sa snažia aj niektoré tie miesta, nasadili tam trávu, dali tam kolíky, ohradili to. Miesta, kde rybári chodia chytať a chceli ich odtiaľ dostať, niekto im to vytrhal a aj tak tam chodia. A problém je to, že, alebo niekto povie, že stále na tých istých miestach sa fotí alebo chytá. Ono, ten Bled je pomerne veľká voda, má, ja neviem, 250 hektárov to má, ale
máš tam nachytanie tých miest, je tam málo. Lebo buď tam máš strmé brehy, alebo tam máš stromy nad hlavou, že nevieš nahodiť, takže tých flekov je tam fakt len pár. Zavážet teda asi nemůžeš, že? Bola, kedy sa mohlo aj zavážať, aj ščlna chytať, ale už všetko toto zakázali, dokonca posledné roky už je zakázané aj krmenie, že môžeš len s PVAčkou. Ja keď som bol minulý rok, tak zrovna to zrušili, že mohli sme kobrou, bolo tam obmedzenie 5 kg krmenia si mal na deň. Aby ta voda zůstala tak krásně čistá. Ja si myslím, že rybári to určite nezašpíňa, lebo tam tie ryby to vyžerú, že to nikdy neostane, ale tak vždycky sa to musí na niekoho zvaliť a najradšej na rybárov. Takisto to je aj u nás problém, že chodia tam milión turistov a zatvorené vecká, neviem čo, ale samozrejme rybár, keď tam hodí krmitko so šrotom, tak to je najväčší problém, lebo si myslia, že pri tom, keď jak sa chodím potápať, vysypeš tam kýbel kukurice a za hodinu sa potopíš a nenájdeš zrnko kukurice, takže tá ryba to krmenie určite tam nekysne a nikto tam nevalí také množstva, že by to tam ostávalo. Když tam 10 rybářů denně, že jo? No, tak to asi... Tak tam už úplne ne. Jasne. To keď si zoberiem, ja neviem, v Chorvátsku príklad tie zajarky, kde sa krmí fakt, že veľa, že tam celý deň len spombuješ a voda je čistejšia, jak u nás príklad na jazerách, tak... Asi to nebude v tom krmení. Chápu. Hofi, zmínil si přívláč, bled. Co ty vlastně a jiný rybolovní techniky? Jsi jenom čistý kaprář, nebo jak to máš? Není som čisto len kaprár, ako chodím idem si aj zavláčiť, vždycky na jeseň sa venujem privlači. Nemám problém zobrať si vábničku, ísť si zavábiť, troška sumčárom do remesla fušujem a v zime tiež, keď je zamrznuté, tak chodím aj na dierky. Taky, a to mi říkal vlastně Filip, jo, že ty si takový vášnivý dírkař, nebo... Baví ma to, akože, ale roky som sa snažil chytiť vlastne aj kaprov na dierkách, čo sa mi nedarilo, až jeden rok bol taký zaujímavý, že fakt tie kapre išli a trafil som taký deň, že som chytil 4 za deň, že to nebola ako náhoda, ale keď som chytil 4 za deň, tak to už bola. Takže si to spustil z gírky na dno proste? A... Klasicky na štuplík sme chytali a dával som tam, nabil som na háčik, ja neviem, 10 kosňáčov, aby som mal takú väčšiu guču, jak sa hovorí, tých kosňákov. Takže ne na koule. Ne. Na tých kosňáčov to je taká univerzálna nástraha v tej zime, že chytíš, keď není ryby pri chuti, tak zachytáš si aspoň tých cejnov a ťaháš pekných pleskáčov, tak aspoň paráda. Zobere ti to pstruh, zobere ti to jeseter, chytil som ostrieža, takže to je taká univerzálna nástraha. A co letos, dravci? Už si něco pekného chytil? Bol som vláčiť nedávno a úplne to bolo mŕtve. Jeden záber som mal taký slabý, že pokúsaný chvostík, ale teraz to nešlo vôbec, akože v tom teple nechcelo sa tým rybám. Vy si tam můžete vláčet taky víc než my. My se k tomu postupně dneska budeme dostávat. Hele, non-stopku tam nemají, vláčí si tam víc. Komu se dostane? Srovnáme to trošku. Hele, Hofi, patroni rybománie mají možnost věgeckým budu točit a pokládat dopředu hostové otázky. Na tebe, mi jich přišlo taky docela dost, tak já to s dovolením otevřu, ať to nejedu z hlavy. A přečtu ti otázky přímo na tebe, takže, hele, tady to máme. Ragim Balok se ptá, pro Péťu doufám, že toho není moc. Je tady pár otázek od Ragima. Kdybys mohl celý život chytat jen na jednu nástrahu, co by to bylo a proč právě ona? Ťažká otázka. Asi myslel boilies. Myslím si, že určitě. Predpokladám. Jednu musíš vybrat. Jednu... Asi by to bol Gangster G2. Ako na tú chytám najviac, ale mám tam aj druhú variantu, keby som mohol dve, tak bolo by to asi Big B, to je broskyňa Black Pepper, na to mám 4 ryby cez 30 kg. Samozřejmě McBice, předpokládám, ano, že jo. Od McBice to je. Kdyby někdo nevěděl náhodou, jasně. Pak tady máme, jakou chybu podle tebe dělá většina kaprařů, i těch zkušených? Jakú chybu? Co si myslíš? Neviem v čom. V kaprařině, jako, víš, ale... nevím, celkově. Neviem, akože
Ja si svoje chyby nejakým spôsobom vždycky, hlavne po závode, sa snažím akože po tom závode zosumarizovať, že čo som mohol spraviť inak. Ako vždycky sa niečo nájde. Niekedy fakt, že neviem, čo by som mal zmeniť, aby som uspel, ale niekedy je to také, no, že po tom závode, jak sa hovorí, že po boji je každý král, tak po tom závode sa to dá zhodnotiť, že toto som mal spraviť inak, toto som mohol vymeniť, vyskúšať, alebo mal som chytať úplne inak, ale čo robia ostatní zle, to je ťažko povedať, neviem. Jasně, ne, ale já to přečtu, aby to bylo správně odpověď, jak to. Co bys zmínil na, tady je teda český kaprařině, takže co bys zmínil na slovenský kaprařský scéně, kdybys měl tu moc? To jsou těžké otázky, bych se měl. Radíme, ty mu dáváš. Ako na tej slovenskej scéne, není to nejaké také nebezpečné, ale samozrejme, či to je na Slovensku alebo v Čechách, hlavne tá závisť, že keď niekto chytí nejakú krajšiu rybu alebo niekomu sa darí, tak toto a tajiť veľa vecí, veľa ľudí je takých, že tají, nepovie a či už sú to revíry, nechce prezradiť, alebo na čo chytá, alebo tieto veci. Ja si myslím, že a ďalšia vec, tie revíry. Jeden chodí na tú vodu, druhý na tú, odsudzuje sa to, ten chodí na súkromák, ten chodí na takú, ako ja to berem, chodím aj na také vody, aj na súkromné vody, aj na zväzové vody, na veľké, na malé, ako ja v tom nevidím nejaký problém, alebo čo. Sú ľudia, ktorí celý týždeň robia, dojde mu víkend, v sobotu si vybehne, chce si zachytať, ja ho neodsudzujem, že ide si na súkromák a chce si zachytať, ak má sedieť niekde na zväzovke, kde príde, nahodí a bude tam 10 hodín sedieť a ani mu to nepípne. Takže presne. Je to vždycky každý, čo od tej rybačky očakáva. Keď si chce niekto zachytať, tak ja to neodsudzujem. Takisto hovorím na súkromné vody, lebo veľa tých závodov, ktoré jazdím, sa u nás organizujú na tých súkromných vodách. Na zväzovej vode v podstate je to len Kráľová a tá Šírava, čo sú zväzovky. Takže všetko ostatné sú súkromné vody. Z tvojí odpovědi mám pocit, že to tam máte stejně jako my, dobrý. No hovorím, čo sa týka tej rybárskej závisti, ohovárania týchto vecí, to je asi rovnaké. Já si myslím určitě. Myslím si, že určitě. Ale bolo by to pekné, keby sa to zmenilo. Ano, souhlasím. Jak se změnil tvůj přístup ke kaprařině za posledních 10 let? Kdyby jsi se podíval na Hofiho před 10 lety, dělal jsi něco jinak? Nebo přistupoval jsi k tomu jinak? Spočiatku 10 už ani tak ne, ale tie začiatky, keď zoberiem, väčšinou som si robil bojly sám, že som si aj sme si zostavovali s chalanmi sami, to boli tie prvé pokusy. Príklad, nepoužíval som vôbec PVAčky, už vôbec ne, ale nepoužíval som plavačky, ktorým som moc neveril. Teraz v podstate všetko chytám buď na panáka, alebo kombinácia, vždycky to je, keď nie solo popka, tak hovorím, ten panáčik tam je. Chytáš hodně popky, vieš? Ja som si všimnul. Hej, ako hlavne keď som odpozoroval pod tou vodou, jak sa tie ryby k tým popkám chovajú, že tá nástraha vlastne v tých čistých vodách, že úplne svieti pre tú rybu a mal som nakrmené a videl som to na tých videách, čo som natočil spod vody, že jak sa hovorí, že ryba ti zobere tvoju nástrahu medzi poslednými, že máš nakrmené a všetko vyžere a potom ti zobere, tak videl som, že to je pravý opak, že práve tá ryba išla a bolo tam plno krmenia okolo a ona z 3 metrov zbadala tú popku a cieľene išla po nej a zobrala tú nástrahu s tou popkou. Takže minimálne v tých čistých vodách tie popky majú svoj zmysel a za mňa fungujú. Myslíš si, že se může někdy naopak stát, že ta popka třeba může pro ty zkušený ryby být naopak nějaká jako výstraha, hele, tady je něco divného? Je to voda od vody. Napríklad na tom Hejlove, tam tie popky fungujú roky a tie ryby opakovane boli chytené na tú popku práve a viem, že to tam funguje a chytá sa na to a niektoré ryby boli chytené už, ja neviem, 20 krát tam a vždycky sa chytilo na tú popku, takže... Takže prostě máš rád popky. A říkáš, když by si teda těch 10 let, nebo srovnal to, jak říká Ragim, tak říkáš, vyráběl si nástrahy? To už som prestal vlastne robiť tie pokusy. Keď si aj robím svoje nástrahy, tak je to tak, že Michal mi dá zmes, dá mi AKčko. To si veľa ľudí myslí, že my si robíme na závody nejaké iné svoje, špeciálne. Ja tam nič nepridávam, nič neuberám, to, čo mi Michal pošle. Vždycky si robím, ja neviem, príklad na ten Balatón, idem spraviť 100 kg bojly, polovicu si spravím s konzervantom, polovicu bez
prvé míňam tie bez konzervantu, Jasne. lebo keď trafíš miesto, kde veľa nekrmíš, tak čo ti ostane, tak vlastne aby mi to ostalo, aby som nemal tie bojle tvrdé jak kameň, čo som volakedy tak chytával, presne toto, na čo sa pýta, že ja som si spravil, ja neviem, 10-15 kg bojlis, hodil som to na sitá a postupne som si odoberal z tých guliček a nechával som ich na tých sitách a mal som tie bojle tvrdé, jak mohol si s nimi okná rozbíjať. No ale tým som sa pripravoval aj troška o zábery, čo sa týka množstvo záberov, ale zase mi to fungovalo na tie veľké ryby. Že, ja neviem, ja som príklad, chodil som, jak som spomínal, že som chodil každú druhú noc, tak som chodil 2 týždne, ja som nemal záber. Ale keď mi prišla ryba, tak potom mi prišla dobrá, buchla mi 20, čo v tej dobe akože bola fakt, že super ryba. Samozrejme. Napríklad Ivan ma volal tichý zabijak, že dlho nič a potom keď som chytil, tak to bola pecka. Já mám tichý zabiják, že kam prošel do Gilet. Ne. To bylo dávno, veď? To už, ale tak předpokládám, i kým si prošel. No jasne, však to myslím, že každý tie začiatky, že bola, kedy sa ryby nepúšťali a všetko sa bralo, takže my sme začali chytať v nejakom, ja neviem, 98. Ja už som na vojne, keď som bol, tak ja už som si tam kupoval všetky články, časopisy a čítal všetky články, čo boli dostupné od Jarda Vítku a týchto. Takže tam hovorím, to bolo nejaký 94. 5. rok a až v nejakom 98. som sa dostal k tomu, k bojli a k púšťaniu tých rýb, ale dotiaľ vlastne všetko sa bralo. Samozřejmě. Dneska rybu vezmeš si třeba někdy výjimečně? Občas si zoberiem aj nejakého candáta, keď chytím, tak si zoberiem na Vianoce, lebo či dcéra, alebo žena inú rybu jak candáta, alebo sumca nejakého takého do metra, tak to si zoberiem. Já si myslím, že tohle je přesně takový ten zdravý přístup. Ani si myslím, že takový to šílený chyťapůsk za žádnou cenu rybu nezabít taky není úplně v pořádku. Prostě sem tam si vzít rybu a samozřejmě dělejte to každý, jak uznáte za vhodný. Ještě něco tě napadá k tomu, co si změnilo za posledních 10 let, nebo půjdem dál? Myslím, že to je tak všetko. Jo? Hele, máme tady ještě Lukáše Nováka. Ahoj, dotazy pro Petra. Za prvé, jeho oblíbené lovné místo. Nemyslím jaký revír, ale myslím přímo místo ve vodě, lavice, přechody, tvrdé, měkké dno u břehu a podobně. To tiež záleží od vody. Sú vody, kde fungujú, že chytáš pod nohami. Zbytočne to budeš hádzať ďaleko, keď tie ryby jazdia popod breh a dajú sa chytiť pekné ryby aj pod nohami. Potom klasické tie lavice, ale skorej chytám za lavicou, jak úplne hore, alebo keď sa to začína zvažovať. Na vodách, kde je veľa tvrdého dna, tak sa nebojím zase chytať to blato, lebo tam to veľakrát funguje, že vlastne v tom blate to ide lepšie, jak na tej tvrdej štrkovej lavici, že tie ryby už to tam poznajú, alebo vedia, že tam tie nástrahy bývajú a častokrát som spravil, všetci chalani chytali okolo mňa na laviciach a ja som to dával schválne do toho blata, či už som sa tam potopil, alebo vedel som, že jak padá lavica, jak sa vyrovnáva dno, väčšinou tam to býva už mäkké, tak tam som to ukladal a tie zábery som tam robil. Takže proste samozrejme voda nedá sa to ako povedať, že hovorím, vždycky to je voda od vody a takisto aj niekto, keď sa ma opýta, idem na takú vodu, čo tam mám robiť, to je ťažko mi povedať. Ja veľakrát sa rozhodujem aj na závode, keď dojdem, alebo aj na tom balatóne. Ja si doma nechystám ani montáže, ani nič, prídem. Rovno na mieste, ja neviem, či to je nejaký ten 6. zmysel, alebo čo, ale už priamo na mieste potom si to začínam riešiť. Jo. Takže Hofi mimochodem nepoužívá echoloty, on se potopí, koukne se, možná si to tam i s kým i zaplave, viď? Keď je taká možnosť, tak som to využíval. To asi na balatoně nemůžeš, si zaplavat s montáží. To byste asi nevyhrávali. Myslím, že tam ani by to nešlo, lebo častokrát tam je tá voda kalná úplne, že nevidíš na pol metra. Ale ona je docela čistá, ale jako skalená. Ono sa, niekde sa vyčistí, ja neviem, boli sme napríklad na Fonode, kde máš pomerne tvrdé dno a jak prestalo fúkať, tak za pol dňa tá voda bola úplne krásne prezračná, že som videl do 2 metrov, čo som bol prekvapený, ale hovorím, väčšinou to býva rozkalené tým, že tam fúka ten vietor. To tam asi hodně je takový častý, veď? Ten vítr a vlny, co jsem taky... Ale videl som videá napríklad na Fishing and Hunting, kde z balatónu, kde točili aj pod vodou, že aj sandátov tam nejakých a tak to videli. Takže
keď tam trafíš možno, že alebo niektorá tá oblasť, že tá voda tam je takáto, že rýchlo sa usadí ten il alebo ten prach vo vode a spraví sa čistá voda, vymákneš to v tom momente, tak sa dá. Mám tady na tebe poslední otázku z Patreonu a nevím, jestli Lukáš se úplně nesplet, ale já ji přečtu, jo. Jak se podílí na TB Bates a jak vnímá velký rozmach TB Bates, ale předpokládám, že to s tebou nemá nic společného, že jo? Já jsem si myslel. To je mimo mňa, takže přesně. S TBčkom ja nemám. S TBčkom nemám nic společné. Tak. Hele, Hofi, my jsme tady tak trošičku to nakousli, pojď se vrátit zpátky, pověz mi, jak jsi začal s rybařením. V podstate od malička, jak veľa rybárov, priviedol ma k tomu otec, takže od mala som sa motal okolo vody a po podstate tým, že som vyrastal v oblastiach alebo v oblasti, kde sú tie čisté jazerá, tak ma lákalo samozrejme popri tom hneď aj to potápanie a sledovanie tých rýb. Takže to šlo ruku v ruce. Na stejně. Ty jsi říkal dokonce, že jsi jako dřív potápil, než jsi plaval, já jsem říkal to všichni. To všichni, některý ale jenom jednou. Hej. No ja hovorím, ja som nevedel plávať, keby si ma hodil do vody, tak sa utopím, ale keď som si dal šnorchel, okuliare, plutvy, tak som ležal na hladine a chodil som po celom jazere a z hora som sledoval zo začiatku, keď som nevedel plávať, tak len z hora som sledoval tie ryby, ale bola tak čistá voda, že do 5 metrov si videl až na dno, že to bola paráda a potom už postupne, jak som sa naučil potápať, tak už to bylo lepší. Já si myslím, že tohle máme možná všichni rybáři trošku podobný, že nás prostě strašně jako láká ten vodní svět, ta voda. Mě říkala máma, že u nás v rodině nikdo nechytal a já jsem chodil podél vody a furt jsem do ní koukal. Hrozně zajímalo, co v ní je. Jo. A i dneska se teda jako ne ve sladký vodě, už mockrát jsem si říkal, že by se mi to moc líbilo, ale u moře se hrozně rád potápím, ty to dokonce praktikuješ takhle, takže předpokládám prostě láká ten vodní svět. A... To od malička, jakože hovorím, motal som sa okolo tej vody a sledovať tie ryby. To ma bavilo vždycky od mala a potom už postupne, jak som si kúpil prvý foťák s podvodným púzdrom, tak došiel som do takého štádia, že viacej ma bavilo sa potápať, jak chytať. Keď som sa mal rozhodnúť, teraz mám čas a že či sa idem potápať, alebo či idem na ryby, tak radšej som zvolil to potápanie a radšej som išiel nejaké fotky alebo nejaké videá natočiť, jak samotný lov. To už som si hovoril, ryb mám nachytaných dosť, takže ja od malička som sníval o tomto, že v tej dobe tých ryb by som povedal, že neboli také veľké v tých jazerách, ale už v tej dobe boli ryby, ja neviem, 10-15 kg, čo boli vtedy obrovské ryby. A ja som ich tam videl a pravidelne som ich sledoval, že chodil som na jedno 10-hektárové štrkovisko a tie ryby sa počas toho leta, jak sme mali 2 mesiace prázdniny, ja som bol v kuse tam okolo vody a tie ryby sa 3-4 krát presunuli počas tých 2 mesiacov, počas toho leta, že ja neviem, našiel som ich v jednej oblasti a príklad týždeň som sa chodil na ne pozerať a oni stále boli tam v nejakej tej jednej časti. Prišiel som tam, ja neviem, po pár dňoch, ryby tam neboli. Začal som snoriť po celom jazere a našiel som ich príklad v opačnom kúte a zase týždeň, 2 sa držali na tom mieste tie ryby, ležali na dne, príklad najhlbšej časti, kde boli tam trávy, len sem tam si mal nejaké steblo a normálne tie kapre ležali na dne, mali vymité úplne také ležoviska, jak od sandáta, že krásne tam ležali. Ja som prišiel, potopil som sa, pozeral som si, pomaličky sa zdvihli, odplávali, ja som si spravil kolečko okolo jazera, vrátil som sa, oni tam zase boli na mieste. Proč si myslíš, že takhle přezouvají? Kvůli potravě? Nebo říct, buď to môže byť aj to, že príklad teplota vody, že na jar možno, alebo zo začiatku vyhľadávali tie pličie časti, že sa potrebovali prehriať, zase možno, že už keď bola tá voda moc prehriata, tak zase im pasovalo viacej, že boli príklad tej najhlbšej časti jazera v lete. Ťažko povedať, ale sú to ryby. Chápu. Myslíš, že ten tvoje vášeň pro potápení, to kolikrát si viděl tu vodu, kolikrát si byl pod hladinou, že ti to třeba i jako rybáři pomohlo? Určite. Si myslím, že tým, že keď niekto chodí len so sonárom a nemá až takú predstavu o tom, jak ja keď sa potopím a vidím to reál, alebo keď pozrel som si niečo príklad so sonárom a potom som si to išiel pozrieť aj v reáli, jak to vypadá. Takže myslím si, že veľakrát mi toto pomohlo a hovorím, že nebál som sa príklad aj častokrát chytať práve tie blato, že kde nebolo to blato smradlavé a tie ryby
práve odtiaľ zbierali tú potravu jak niekde z toho kopca. A jako si říkám, že ti to třeba může hrozně pomoct jako v tom, že víš mnohem líp, jak se ty ryby chovají, víš? Aj to, akože aj to chovanie rýb, hovorím, aj toto napríklad som odsledoval, čo sa týka tých popiek, že vlastne tie ryby reagujú na tie popky a už z diaľky, alebo toto, že nefungujú tie pravidlá, koľkokrát sa mi, bol to pravý opak, jak čo som sa niekde dočítal v knihách, že takto a takto to je a bolo to úplne ináč. Takže myslím si, že určite mi to troška pomohlo, čo sa týka po tej rybárskej stránke, že máš taký aj ten druhý pohľad, vieš, kade tie ryby chodia, príklad aj trávy, ktoré sú trávy, v ktorých sa ryby držia, v ktorých sa nedržia. Sú niektoré trávy, akože ty ideš so sonárom, len vidíš chumač trávy, ale príklad tá tráva je pichlavá, vyslovene má trne, sú také trávy, ktoré pichajú a potom je tráva, ktorej sa ryby zdržujú. Príklad aj na tej tráve, koľkokrát sa mi stalo, vyťahneš trávu a pozrieš to steblo, tak je jak vianočný stromček, že sama mušlička, takže tam tie ryby v niektorých trávach aj sa chodia krmiť, ale hovorím, niektoré trávy sú také, že tá ryba tam nejde do nej. No krásný. Mimochodem samozřejmě na YouTube jsou Hofiho videa, najdou je tam lidi, jak je tam třeba můžou najít, kdyby se někdo teď chtěl podívat na základě tohle rozhovoru? Ten starý kanál, čo som tam mal, tak Peter Hofi 01. Mám tam pár tam máš videa. Já jsem jako včera viděl video, který má třeba 5 milionů zhlídnutí Hofiho. To je asi to najúspešnejšie video. Jo? To bolo vlastne, to je 90% je tam spod vody. Áno. Tie zábery, či už samotné ryby, jak sa pohybujú, alebo pri tom chytaní, jak ukladá montáž a tieto veci. Takže toto video, ako to bola taká topka, taký vrchol môj, by som povedal, kariéry tej potápackej a z toho natáčania a spotenia. No to je mimochodem další tvoje privilegium, protože ti garantuju, že přede mnou rozhodně neseděl nikdo, kdo má na YouTube video s 5 milióna zhlídnutí. No ono to malo zhliadnutie ešte o mnoho viacej. Fakt? Lebo ja som dal vymazať asi 50 videí, ktoré mi v podstate ukradli. Kopíroval niekto. Či to bolo, ja neviem, nejaký Rus tam mal 9 miliónov videní, nejaký Číňan tam mal 11 miliónov videní a to som im dal. A taky vzali celý to video a vydali ho u sebe. Buď použili len časť, alebo nejaké, videl som, že sú to v podstate moje zábery, ale bolo aj tak, že len na začiatku, čo som ja tam mal tú taska zvučku, alebo čo by som povedal, tak to vyhodili, dal si tam niečo svoje a odprezentoval to ako svoje video, takže jasne. Tam ešte ľudia mu písali, že parádne video a gratulujem a oni tam odpisoval, že super, díky. Takže to ma ako troška to ma naštvalo, tak len hovorím, na tom YouTube to bolo troška komplikované, že musel si vyplniť 2 také formuláre, kde si musel uviesť, že to je tvoje video, potom zadať tam čas, príklad, že od koľkej minúty do koľkej je použité tvoje video a tieto veci a vyplniť tam všetko a poslať im to a oni to, ja neviem, do 2 dní to zmazali. Takže hovorím asi 50 videí, 55 alebo koľko som dal zmazať, potom ma to už nebavilo. Jak si přišel na to, že ti to video někdo ukradá? To se dá buď mi to niekto poslal, že aha, tvoje video alebo mi to vyskočilo a do dneska, ja neviem, na TikToku pozerám videa a vidím tam nejakú reklamu, že nejakí Číňania tam reklamujú nejaké svoje háčiky alebo nejaké krmenia a sú tam použité zábery z mojich videí ako z týchto podvodných. Jsi byl normálně fakt průkopník. To je něco neuvěřitelného. Nádherný. Hofi, pojďme se posunout, už jsme tady mockrát zmínili závody. Ty jsi ohromný závodník, my se za chvilku dostaneme k tomu, jak moc úspěšný, velmi úspěšný. A kdybych se tě zeptal na začátek, víc závodník nebo rybář? Kdyby si musel vybrat. Pokud budu jezdit jenom k vodě a nebudu závodit a nebudu jenom závodit. Ja som dosť neskoro začal na tie závody, hovorím nejakých 98. som začal chytať na bojle a myslím prvý závod som mal až 2007. Takže nejakých 8-9 rokov, čo som chytal klasicky, až potom som pričuchol k tomu pretekárčeniu a to ma chytilo. V podstate je to taká iná rybačka, je tam ten adrenalín, súťaživosť, ako snažíš sa, nemôžeš si dovoliť tak, jak na klasickej rybačke, nechce sa ti ísť previesť alebo niečo. Pri tom závodení, keď chceš dosiahnuť ten úspech, tak musíš sa prekonať, nespať a ako nemôžeš si dovoliť, hovorím takéto veci, že dobre, prevezem to zajtra, alebo
Tak ako môžeš si to, ale hovorím, že pokiaľ chceš vyťažiť z toho maximum, tak ideš No naplno. jasně. Já vím, no tak jako, co bys řekl, že je jako v tobě víc? Jako závodník nebo rybář? No už teraz asi závodník, lebo hovorím, že na tej klasickej rybačke ja som veľakrát chodil aj, alebo veľa tých rybaček som absolvoval. Najprv som chytal s kamošmi, potom mali deti, toto. A začal som chodiť sám, takže naučil som sa tam. Na jednu stranu ma to naučilo, že som bol samostatný, že som si vedel od vyvážky z dolávačky až po fotenie, že už som nebol na nikom odkázaný, že tieto veci som si vedel spraviť sám. Ale potom mi už troška tak, keby začalo chýbať tá partia, že s niekým sa porozprávať a toto. Takže vždycky na tých závodoch minimálne sú dvaja, že tam aj kopec randy je, keď aj neberú ryby alebo čo. Takže i tohleto je jeden z důvodů, proč na ty závody rád jezdíš, že jsi prostě v parky, pobavíte se, anebo jsi prostě takovej, že s tebou od začátku není řeč a jdeš jenom po výsledku a musíš být první. No akože ja si myslím, že doma pozná, takže srandy je na rybách dosť. Myslím, že... Jo. Takže si to prostě chodíš užít. Já si osobně myslím, že tohle k závodům strašně patří a že spoustu závodníků závodí daleko víc pro tohleto, užít si to s těma kámošema, než prostě vyhrát ty prachy. Asi že... Tak a samozrejme aj sú lákavé aj tie ceny niekedy, ale hovorím, že keď sa to sklbí všetko dohromady tieto veci, že hovorím, tá súťaživosť, to napätie do poslednej chvíľky, samozrejme nervy máš a koľkokrát si povieš, že už si to nestojí za to a dojdeš domov, oklepeš sa a prihlasíš sa na ďalší závod. Klasika. Keď si zoberiem, že už len to, že koľkokrát som bol štvrtý, že ideš v podstate s nervami, že to už není možné, že aby ti to toľkokrát ušlo. A hlavne tie veľké závody, keď zobereš, že tam, keď skončíš štvrtý, tak to je, někdy to je na nervy. To je jako obrovský rozdíl v tom, co jako získáš, to je mi jasné. Jsi hodně soutěživý? Bere ti to hodně na těch závodech, jako adrenalina? Jo? Asi áno, no, ale že není som nejaký extrém alebo čo, ale asi by som nechodil potom na tie závody, keby som nebol. Soutěživost tam musí být. Filip mi říkal, náš společný kamarád Filip Rozhoň říkal, prosím tě, zeptej se ho, co ho pro boha na těch závodech baví. Já si neumím představit, že by mi někdo určil místo, kam si sednu a chytám. Tak co ti na tom? S tým musíš počítať, akože s tým ja na závody idem a takisto veľa ľudí ide nastavených tak, že idem to vyhrať. A musím to vyhrať a potom, keď sa im nezadarí, tak sú z toho zlomení a prestanú, niekto aj predá výbavu a neviem čo, ale ako ja to berem tak, idem tam a keď sa zadarí nejaké dobré miesto, tak sa snažím z toho vyťažiť, čo sa dá. Takisto aj keď losnem zle, ako nezdávam to, vždycky sa snažím. Veľakrát sa to môže zlomiť, akože aj na tom Balatóne to vidíš, že 2-3 dní niekto nemá rybu a nakoniec to vyhrá. A to sa stalo neraz. Takže... Pověz mi, mockrát člověk slyší právě ten argument, že nikdy bych nejel na ty závody, protože celý je to o tom losu. Nevadí ti to tohle trošičku? Tak je to, ako s tým musíš počítať. Keď na tie závody ideš, musíš počítať a veľa vôd je práve takých, že sú tam pár tých dobrých miest a keď sa ti nezadarí, tak potom musíš už len dúfať, že na tom dobrom mieste to niekto pokašle, vtedy má šancu spraviť aj z priemerného miesta ešte výsledok, ale veľakrát je to tak, no, dobré miesto losne dobrý rybár, tak väčšinou to býva už na začiatku vybavené, že už si to tam musíš, jak sa hovorí, len otrpeť, ale není to pre každého. Samozrejme sú ľudia, ktorí vyslovene na závody nejazdia, sú ľudia, ktorí idú občas a potom sú takí, ktorí chodia vyslovene na tie závody, že ich to baví. A kolik toho objezdíš za rok? Tento rok má toho asi najviac, nejakých 10 závodov mám. Ty bláho, no to je hodně. Předpokládám, ty závody nejsou na den, vieš? No väčšinou sú to minimálne tie štvorňovky, že štvrtok, piatok, sobota, nedela, to sú také najčastejšie a plus tie dlhé, akože Balatón, Šírava, Králova, to sú také tie týždňovky. No ty si teďka zmínil Balaton. IBCC, asi předpokládám největší závod na světě, v lovu kapru je to tak, ty tradiční účastník. Ty jsi mi říkal, když jsme byli spolu na obědě před závodem, což já jsem ani nevěděl, že si myslíš, že nikdo nedostal 8krát v řadě cenu, nebo řekl jsem to správně?
Bol som tam 9 krát a v podstate 8 krát sa nám podarilo ísť s cenou z Balatónu, takže To je masakr. neviem o niekom, že by to mal takúto bilanciu. Zatiaľ akože To hoří. je to dobré a už aj keď som si posledné roky sme fakt losli, že zle a myslel som si, že už to dojde aj na nás, aj s tým počítam, aj za každým idem tak nastavený, že raz to príde a nechytíme rybu, lebo není to tam jednoduché. Jak som ti hovoril, teraz naposledy z 300 tímov v podstate polovica buď bola na nule, alebo mala jednu rybu, takže to je veľká šanca, že losneš také miesto, kde tie ryby sú není a skôr ešte keď trafíš nejaké zlé počasie, že tým rybám sa nechce, neberú tak, jak by mali brať a tých záberov je málo, alebo trafíš oblasť, kde aj nachytáš, ale nechytíš tým, že teraz nastavili tú hranicu 10 kg, predtým to bolo 5 kg, tak bral som to viacej, mne to viacej pasovalo, tá 5-kilová hranica, lebo berem to tak, že je to viacej o tom umení, jak vieš makať, jak nespíš celé noci a vieš to dohnať, jak jednoducho, keď tie veľké ryby pred sebou nemáš, tak ich nenachytáš. A teraz je to nastavené od 10 kg, niekto môže, ja neviem, ide 5 krát za deň na vodu, donese 13, 15, 17, ty príklad celú noc nespíš, jazdíš, 20 rýb prineseš a ráno nemáš čo odvážiť, lebo chytáš ryby od 5 do 9 kg. Jo, to chápu. Takže hovorím, pre mňa osobne tá hranica tých 10 kg je už viacej o šťastí. Lebo vyselektovať to nevieš, aby si môžeš dať 2 30, keď tam budeš mať ryby 5, 7, 8 kg, tak toľko ti bude tá ryba búchať do toho, že chytíš aj tú osmičku aj na 2 triciny. No jasně, ne, to úplně chápu, co říkáš, to je naprostá pravda. Prostě když to bude to 5 kilová, musíš víc ukázat tu dřinu, prostě i tu rychlost, jak to všechno zvládá. Tak jak teraz sú, už máš málo závodov, príklad, ktoré sú na ťažbu. Mne viacej pasovali také závody, kde to bolo príklad od 5 kg, že nechytal si, nebol to feederový pretek, že nechytal si 2-kilových kaprov, chytal si ryby od 5 kg hore, čo bola taká hranica, že už si tam nemohol používať nejaké feederové nástrahy alebo čo, aby si ťahal tie väčšie ryby a bolo to viacej o tej makačke, to mi viacej vyhovalo. Teraz veľa závodov sa robí na 3 ryby, na 4 ryby a je to viacej tak o tom šťastí, lebo hovorím, niekto môže celý deň chrápať, pípne mu, vyťahne 20 a ťažko sa to doháňa potom. A zase dehajnout. No a vlastne Balaton je na těžbu, říkám to správne, že? Ten je ešte aj Šírava, to sú posledné 2 také závody z týchto veľkých, ktoré sú vlastne na ťažbu. Plus je tam kategória druhá spravená, či na Šírave alebo na Balatóne, že tam máš kategóriu top 5, ale hlavná súťaž je vlastne na ťažbu. Jasne. Kde sa počítajú ryby momentálne od tých 10 kg. Top 5 největších ryb předpokládám asi, áno, že? ale potom je tá druhá kategória, to je tých top 5 najväčších. Jasně. No ty si taky, nebo takhle, ještě mi řekni, jaký vlastně z těch 8 ocenění, který jsem dostal, si vážíš nejvíc, respektive který byl nejvyšší? Co bol nejlepší místek? No v hlavnej súťaži sa nám podarilo 3. miesto, to bolo vlastne hneď na prvom ročníku, ktorý sme absolvovali. To bolo v roku 2017, tam sme skončili 3. Potom rok na to sme skončili 4., ale vtedy dávali ocenenie 1. 5. brali, takže v podstate boli sme aj na bedni, dá sa povedať aj tam. Vtedy sme chytili nejakých 930 kg bodovaných rýb, skoro tón. S nebodovanými to bola tóna. A potom sa nám podarilo top 5 vyhrať. Takže masakr. No a taky si mi říkal, že už víckrát jste vlastně měli být první a vždycky ti to uteklo o něco, nebo... Ani ne prvý, ale zo 4. miesta vlastne sme mohli byť 3., keby nám došli odvážiť ryby a raz nám takisto sme skončili 4., keď 15 minút pred koncom nás predbehli, takže tam troška taká aj šťastie, aj smola zase. Pri tom Balatóně. Ty jsi mi na obědě říkal několik takových historek, já nevím, jestli je budeš chtít říkat, jo. A taky vím, že ti to možná nebude bavit říkat znova, ale byly jako hodně zajímavý, protože jsem tam z nich cítil až takový jako možná lehký podezření a vůbec taky nedivím. Cítil jsem z nich taky. Jako možná nějakýho podvodu dřív, kdysi. Měl si takový jako zážitky? Bolo tam jako, že to bolo aj dokázané, že tam vlastne sa robili machinácie, že vlastne ten jeden ročník nastavili, že tých
tú kategóriu top 5 nastavili na prvú cenu 20 000, že oni chceli, aby sa viacej rybárov sústredilo na tých top 5, aby nemali asi aj maršali toľko roboty, lebo rok predtým to bol masaker, že sa tam nachytalo 1200, druhý mal 1150, my sme mali tých 970, takže tam oni nestíhali zapisovať tie ryby a tak na ďalší rok to spravili tak, že nastavili tú kategóriu top 5 na tých 20 000, no ale zase to bolo lákavé tým, že tam špekulovali a tí maďarskí rybári tam vtedy 2 ryby odfotili 5-krát, v podstate jednu 2-krát, jednu 3-krát a spravili si z 2 rýb, v podstate top 5 vyhrali, ale zistilo sa to a tým pádom tam ich aj potrestali, aj myslím, že majú zákaz na Balaton jazdiť, aj na IBCC už takisto. A ty si mi říkal tenkrát, že to byl snad váš první ročník, kdy třeba jste byli, tuším, druhý? Třetí a najednou tam někdo za váma měl 23,5,0 ryb. Jo. To bolo ten prvý ročník vlastne, skončil závod. My sme sa pohybovali okolo 5. 7. miesta večer a za noc sme spravili nejakých 200 kg, čo sme mali poslednú noc, že super. Podarilo sa nám, hovorím, okolo 200 kg nachytať a ráno v podstate, jak nám odvážili ryby, o 8 skončil závod, ja neviem, už bolo 8:30 alebo 9 hodín a stále neboli výsledky. Tak maršal, ktorý nás mal na starosti, tak volal do centrály, že jak to vypadá, tak tam mu povedali, že skončili sme druhý. Tak sme sa tešili prvýkrát na Balatóne, druhé miesto, naskákali sme do vody od radosti, išli sme stiahovať bojky, keď sme sa vrátili, tak Kosťo tam sedel taký zmoknutý, hovorím, čo je? Že sme tretí. Hovorím, jak je to možné? Ja hovorím, že už nám chodili SMS-ky, lebo vyhodili aj tabulku, že sme druhý. Hovorím, už vydali tabulku? Už nám gratulácie z domu volali a tak všetko, ne? A naraz to zmenili, že sme tretí, tak potom tam im dopísali nejaké ryby posledné a ja som až doma pozeral v tabulku, že tí Maďari mali nejakých 23 kaprov zapísaných 5:00. Takže to si myslím, že je nereálne. Chytiť, že museli im tam zaokrúhľovať ryby, ktoré nám príklad 4,95 nám pustil rybu a nezarátal, tak im to museli rátať. No a potom asi 3 roky na to, keď sme vyhrali tú kategóriu tých top 5, tak tiež sme mali poslednú noc takúto plodnú a mali sme nejakých, ja neviem, 17 sakov sme tam mali, lebo nechodili vážiť ako. To bolo katastrofa, ale museli sme tam mať 17 rýb zasakovaných. Ráno to prišli, ja som dal fotku na internet, že sme mali dobrú noc a oni nám hneď poslali hlavného maršala na kontrolu, takže nášho maršala posadil na stoličku a hlavný maršal nám vážil ryby. Teraz sme nosili ryby a medzi tým bol záber, tak vyťahol z brehu ešte kolega kapra, hneď sme ho hodili na váhu a 5:00. A ešte hovorím, že tesný, ne? A maršal nám hovorí, že nemio, že 5:0, že akože 5:01 musí mať, aby bol počítaný. Ja pozerám, hovorím, keby som vedel po maďarsky, hovorím, tak sa s ním tam pustím tak do debaty, že hovorím, pred 3 rokmi 5:00 bolo a teraz je to nemio. Tak to snad není možné. Tak to je hrozné. Hele, myslíš si, že tam jako fakt jako tohle existuje, jako nějaká tendence někomu nadržovat, někoho podplatit? Ťažko povedať, akože ono aj tí maršáli, jak si to vyhodnotia, alebo čo, lebo napríklad aj čo sa týka toho váženia, že príklad poslednú noc sa vážilo non-stop, ale zase len niekde. Niekde chodili vážiť tí maršali, niekomu sa nechcelo, aj nám povedali maršali, že keď budeme mať rybu, dokonca nám povedal ani ne, že od 20, ale že keď budeme mať na 25, takže iba vtedy prídu. Takže to je, pritom viem, že by mali chodiť, alebo keď máš vlastne teraz už to spravili, že keď budeš mať naplnené 3 saky, tak by mali dojsť hocikedy asi. Ano. Myslím, že aj ten maďarský zväz tam do nich tlačí, aby sa takéto nestávalo, že tam máš 15 ryb zasakovaných. Jasne. Takže tlačia na nich, aby to sa vážilo čím skore a tie ryby, aby sa púšťali. Takže malo by to teraz fungovať, že máš 3 ryby, zavoláš, hocikedy o jednej, o druhej, mali by prísť, alebo keď máš rybu na 20 kg, tak takisto by mali prísť hneď vážiť. Ale vás tam teda nechali se 17 sakama, nebo kolik? No, vtedy to bolo také. No, že ste ich měli tolik, vy? Kolik tam prosím vozí saků? No, vtedy dali, že povinnosť máš 10 sakov. Bola povinnosť. No a my sme si ako dokúpili, ale tak boli sme tam traja, tak každý mal nejaké saky, tak sme vyskladali, že sme ich mali, ja neviem,
18 alebo koľko sme mali. Takže. Ale boli sme už aj tak, vlastne ten druhý ročník, keď sme boli, vtedy sme už nemali kam dávať. Mali sme 14 sakov a tiež bola dohoda, že prídu vlastne, keď máš 5 sakov alebo rybu 20+, tak prídu odvážiť. I v noci, proste kdykoliv. Jakoby. Hej, my sme im volali od 10, že máme, 6 sakov, potom sme mali 8 sakov, 10 sakov, 12 sakov. O 2 v noci sme im volali, že už nemáme kam dávať ryby, že máme 14 sakov, máme rybu cez 20 kg, aj tak prišli ráno a 2 ryby nám tam napríklad, čo mali 5,10 a 5,15, tak nám navážili ráno 4,95. Tie sme pustili, vlastne sme došli o 10 kg. A v konečnom dôsledku nám 7 kg chýbalo na bedňu. Takže to je hrozný. Myslíš si, jako třeba v tomhle případě to tak být úplně třeba nemusí, jako že třeba ten maršál jako nepřijde schválně, jako nechte je tam prostě. Ne, že schválne, ale buď sa im nechce, alebo neviem. A nebo možná, kdybyste měli maďarský občanství, že by přišel, že jako taky to třeba může. To by možno bolo, oni sú troška takí akože národovci, ale ako ťažko povedať. Vždycky to je to o ľuďoch jak všade, si myslím. Když jsme ještě u tohohle tématu, ty objíždíš těch závodů opravdu hodně, říkáš letos 10 závodů, všeobecně velký, menší závody. Podvádí se? Je to něco, s čím se setkáš? Nebo zkouší tak, to, jako jsem tam někdo? V dnešnej dobe už myslím, že už to tak nedá sa spraviť. Aj keď tam zo začiatku boli také na tom Balatóne práve, že tí domáci, že bolo to také divné, ja neviem, chalani hovorili, že nevideli ich na vode, prišla tam nejaká dodávka a naraz vyhrali sektor a že nevideli ich ani na vode a bol sektor, kde ti stačilo, ja neviem, 5 rýb na víťazstvo. No, takže či im tam večer dovezli rybu alebo nedovezli, to nikto už nezistí, ale akože tak kdo chce špekulovať, tak ten bude vždycky, vieš. Tohle mi pověz, to mě ještě jako zajímá, než třeba od toho můžeme odejít, od toho nějakého podvádění, protože Balaton je obrovská voda, 300 týmů, prostě nedá se to uhlídat. Přece jako přivést někomu rybu by šlo, ne? Nebo dá se to nějak uhlídat? Určite. Šlo. A hlavne hovorím, v tých začiatkoch, keď to bolo také, že aj na tých top 5, že sa nechytalo toľko rýb, alebo čo, ale teraz už si myslím, že také veci nehrozia. A hlavne aj to, že začali sa fotiť tie ryby, a to by si videl, že naraz niekto donesie nejakú obuchanú rybu. A to dřív nebylo? To si nefotilo? Spočiatku nie. To boli tie veci, na ktoré my sme upozorňovali. Vždycky ten jeden z tých hlavných usporiadateľov, čo má na starosti českých a slovenských rybárov, tak vždycky nám zavolal a pýtal sa viacerých chalanov, volal aj mne, že čo hovoria druhý na to a aké boli ohlasy po závode a vždycky, čo sme videli nejaké nedostatky alebo čo by sa dalo vylepšiť, tak sme im povedali. Ja som na toto tlačil, že tie ryby sa fotili od začiatku, ale nikde sa tie fotky nezverejňovali. Ja som hovoril, že nech spravia nejaký program, kde vlastne ty si klikneš na ten tým a rozbalia sa ti všetky ryby ulovené plus s fotkami. Takže to spravili a vlastne to bol prvý ročník, kedy sa zverejnili tie ryby a tam sa hneď zistilo, že vlastne z tých 2 ryb spravili 5. Že to... Ale já bych pochopil, že ze 2 ryb udělali 2, že je otočili. Jak z ní no tu jednu 3-krát otočili. 1 2-krát, tú menšiu a to znamená, že tu jednu měli ale vyfocenou ze stejné strany 2-krát. Jednu mali otočenú najprv z jednej strany, tá ryba mala taký flak a mala taký atypický chvost, že mala v strede chvosta mala taký vysunutý taký lúč, jak mečunka v akvárku, že je o 5 centy taký fúzik. Potom ho otočili z druhej strany, už podľa toho chvostu to bolo vidieť, že to je vlastne tá istá ryba. A vlastne na tretí deň, keď ho otočili zase z tej strany, kde mala tá ryba flak, tak oni jej vytrhali šupiny, aby ten flak zväčšili a ten chvost či ostrihali, alebo po 3 dňoch saku, či už sa tomu kaprovi ten chvost troška obrúsil a už ten pichľač tam vlastne nechali ako teda 3 dny a takhle každý deň. Takže a ešte tak fotka bola spravená, takže vlastne ten jeden dal tak cez kapra, tak dal ruku a snažil sa prekryť ten flak, ale bolo to vidieť, že dal ruku troška vedľa a ten flak bolo evidentne vidieť, že to každý, kto sa pozrel na tie fotky, tak hneď mu bolo jasné, že nemusel to skúmať žiadny expert a to bolo vidieť, že to je... Kdo si to všimnul ako prvý? Nevíš, jak to bylo? Prvý si to všimol vlastne jeden maďarský rybár, ktorý zavolal tomu kamošovi. Oni sa tam stretli, ten kamoš tam bol na Balatóne chytať mimo závodu, oni sa tam spoznali, písali si, kamoš vedel po maďarsky, tak si medzi sebou volali, písali. A oni vlastne skončili druhý v tej kategórii top 5 a ten Maďar vlastne
zavolal tomu kamošovi a hovorím mu, počúvaj, že mne sa to nezdalo, že vy ste 5 minút pred koncom prišli vlastne o tú top 5 a že ja som si pozrel tie ryby a hovorí, že pozri sa, nezdá sa ti tá ryba toto, že to je tá istá? Tak potom ten kamoš zavolal zase mne, hovorí, že čo si o tom myslím, že pozri sa na to. Tak ja som si pozrel tie fotky a ja mu hovorím, že počúvaj, ale pozri si tú menšiu rybu. Hovorím, tam tiež raz má chytenú na 16,5 a raz má napísané cez 17 kg. Hovorím, to je tá istá ryba. Atypický kapor, taký banánový tvar, taká prehnutá. Hovorím, však z jednej strany, z druhej, ale ten tvar, hovorím, to je, aj tá ryba je tá istá. Takže on sa úplne napálil, poslal to svojmu parťákovi a už sa to rozbehlo a už sa to začalo riešiť. To je neuvěřitelné. Takže tam v tom prostě ten maršál samozřejmě s ním mám. Museli byť dohodnutí, samozrejme, lebo tú rybu máš púšťať vlastne pred maršálom, alebo mal by ti ju ten maršál púšťať, ale tak maršál, keď nemá broďáky, tak teraz stojí nad tebou, ty tú rybu pustíš a on stojí, až pokiaľ ryba neodpláva. Alebo teraz príklad nám rozprával maršál, teraz jak sme boli naposledy, tak nám hovoril, že boli tam nejakí, neviem, čo to bol, nejaký, či to boli Rumúni alebo kto, že tam mali nejakú sieťku a vlastne oni tie ryby síce ho pustil, ale mal to tam oplotené nejako a že tú rybu znova si chytili. Takže. Hele, tak víš, co udělejte příště, jde se tam potop. Budeš zpátky chytat do odběráku a nosit na břeh. Tak to je dobrý. No lidi jsou vynalézaví. Ty si dokonce mi říkal, že organizátor snad má nějakou vizi, že ta výhra by měla být mnohem větší a to jsme si sami říkali, to už potom ty ligy bude. V podstate ten organizátor, ten Radu Morár, to na nejakom 3. alebo 4. ročníku, keď sme boli, tak povedal, že jeho vízia je, že 500 tímov a prvá cena, že by bola 100 000. Ale ako tí, čo sú pod ním, tak hovorili, že to je nereálne, že toľko tímov tam nedostanú, lebo síce je ten Balaton veľký, ale veľa pláží akože buď nevybavia, alebo nedostanú. Jasne, nejaký povolenie. Nebo alebo im to nedajú, lebo tam je veľa tých brehov je súkromných, takže v Maďarsku vyšiel nejaký zákon, myslím, že pokiaľ je to verejná pláž, tak ti to musia poskytnúť na takúto nejakú súťaž, ale čo sa týka súkromných, tak tam ťa nemusí pustiť. A pokiaľ tam niekto tam niekoho pustil, príklad, jeden rok tam pustil nejaké 2 týmy a teraz týmu tam spravili viac škody, že mu tam vyšlapali trávu alebo nechali tam bordel alebo niečo a ten majiteľ sa naštval a povedal, na budúce vám to už nedám, tak museli hľadať náhradu. Jasně. No, Hofi, řekni mi, 8krát za sebou si dostal cenu asi pravděpodobně jako jedinej. Čím to je? Co je na závodech? Protože vím, že jsi úspěšný nejen na IBCC, celkově na závodech jsi velmi úspěšný závodník. Co je to nejdůležitější, aby toho člověk takhle dokázal? Ťažko povedať. Ako jen tam by som povedal, že je to dosť asi o šťastí, že vylosovali sme také miesto, kde síce to bolo papierovo zlé miesto, ale v tom momente tam tie ryby boli, lebo ja som si schválne pozeral, keď som si vylosoval nejaké miesto, tak som si pozeral, že čo tam nachytali príklad pred nami, 2 roky pred nami, čo sa chytilo, jaké ryby, koľko rýb, aby som mal nejakú predstavu a zase po nás, keď sme tam my zachytali a pozrel som si 2 roky po nás, tak veľakrát bolo, že či pred nami alebo po nás sa na tých miestach nezachytalo. Či sme mali to šťastie, že zrovna v tom momente tam tie ryby boli a podarilo sa nám chytiť, alebo hovorím, tie posledné 3 roky boli také, že nechytili sme veľa rýb a vlastne aj teraz, že sme mali, myslím, že 8 rýb sme mali a vyhrali sme sektor. Takže celá tá oblasť bola pomerne slabá a stačilo tých 8 rýb na to víťazstvo. Minulý rok sme boli na Šiofoku, kde sme s 9 rybami takisto vyhrali sektor. No, víš co, jak ti to řeknu takhle, já jako like, tak můj pohled laický čistě musí být takovej, že tam všichni vyvezou stejný koule na stejnou vzdálenost, takhle to tam to a je to o štěstí. Ale není možný jako 8krát za sebou dostat cenu štěstím. To nejde. Co tak si myslíš, že... Je to aj odhadnúť to krmenie, si myslím, takisto, lebo môžeš to tam aj prestreliť. Není problém, že keď tam tých rýb príklad nemáš toľko, že spálíš to místo ako? Že trafíš oblasť, kde tých rýb není toľko a myslím si, že keď tam veľa navalíš príklad na začiatku, tak môže byť, že tá ryba sa tam nažere, pár nástrah ti vyžere a nevyžere to celé a ide preč. A keď tam chodia nejaké takéto malé hejná, alebo raz za deň sa ti tam to hejno otočí a ty tam valíš a nemáš tie zábery, lebo zase si myslím, že tú rybu na Balatone neudržíš krmením. To ako... Ne. Tam sú
môžeš trafiť hejná, ktoré sú, Maďari hovorili, že sú tam niekoľko hektárové hejná kaprov, ktoré chodia spolu. Keď také hejno pre tebou zastaví a ty dokážeš z toho vyťažiť, tak vieš tam odchytiť veľa rýb, ale to hejno sa ti môže kľudne zdvihnúť. Príklad mladý Kája Nikl tak mal, že do poslednej večera bol prvý, druhý, tak sa bili a vlastne hovoril, že nič nezmenili, takisto krmili, to isté chytali všetko. Poslednú noc v podstate nespravili záber, odišli im tie ryby a skončil štvrtý. A s kým nic neuděláš, to je jasný. Takže no, hovorím, tak že to by sa tohle nedieje. Tak ale tiež nemôžem povedať, že mali sme párkrát, že sme mali poslednú noc dobrú, že sa nám podarilo príklad chytiť 200 kg za noc, ale veľakrát sa nám stalo, že nám ten posledný krok chýbal, že nám to utieklo vlastne takto tesne, že či aj teraz podarila sa mi pekná ryba a mal som druhýkrát vlastne druhú najväčšiu rybu balatónu, čo už dvakrát mi ušlo, takže to tiež asi nikto nemal takú smolu. A nebo, no takhle, ty říkáš smůlu, někdo by řekl zatracení štěstí. Tak áno, akože na jednu stranu hovorím, dobydal, každý by si tam chcel chytiť rybu cez 30 kg na balatóne, je to sen každého rybára, je mi to jasné. Ja som bol takisto šťastný, že z 1200 udí, čo je vo vode, že chytil som prvú tricku na balatóne a zabrala mne. Samozrejme je to paráda, ale hovorím, že už potom ten posledný krok ti chýba k tomu, že ideš na to pódium a dostaneš ten pohár a... A kde už to cinkne, to celkový první místo, co myslíš? Dáte to? To neviem. No. Jezdíte furt ve stejným složení se tým McBite, že jo? Jezdíte... Za tých 8 rokov sme sa asi 3-krát sa prestriedali. Jo. No tak kdy už vyhrajete? Příští rok? Jedete zase? Jedeš zase? Idem, určite. Chcel by som teda ísť, pokiaľ sa nič neudeje, tak chceme ísť. V pláne to je a hovorím, tam na to víťazstvo momentálne už pri tých 300 tímoch a pri tej kategórii 10 kg, tam potrebuješ kopu šťastia. No to věřím. Prvom rade, aby si mal vylosovať to miesto, kde tie ryby sú a potom záleží aj od susedov, čo robia. Vieš, môže ti to niekto príklad spáliť, navalí tam strašne veľa alebo čo a takže tam veľa vecí sa musí sklbiť, aby takéto niečo vyšlo. Jak to zvládáš fyzicky? Když tady přede mnou seděl Rafán, vyprávěl mi prostě bezesný noci, že si jako odjedeš jak mrtvola odsud. Rafán hovoril, že oni sa striedajú, že to som pozeral a že oni sa prestriedajú, že ide si lahnúť a tak. Ja to mám nastavené tak, že ja neviem spať na tých rybách. Keď neberú, tak nespím, lebo stále mi šrotuje v hlave, že čo treba spraviť, čo treba zmeniť, aby sme ten záber dosiahli. A keď zase berú, tak ten adrenalín ti nedovolí spať. Počkej, takže ty ako nespíš, myslíš si? Ako to je pár hodín do týždňa, že čo ja spím na rybách. Takže... Opravdu. A to už musíš poslední den úplně jako gumovej, ne? Keď sme chytili tých 930 kg, tak pobalili sme veci a ešte som si hovoril, taký som bol nabudený a hovorím, že ešte 2 dny by som potiahol v pohode. Pohli sme sa s autom, za 5 minút ma začal boleť celý človek, hneď ma vyplo a zobudil som sa až na Tiháni vlastne, kde sa ide na vyhodnotenie. Takže tedy ma to zlomilo a hovorím, to bolo také akože... Jo. Najprv som sa cítil pohodičke, ale potom... Adrenalin ustoupil. Ale už to ako cítim, samozrejme aj tie roky nepustia a po tých závodoch, po takomto nejakom závode už troška mi trvá dlhšie, kým sa dám do normálu. Už to není také, že na druhý deň si svieži a fit. No, už to musím dospávať. Ja bych to nedal, jsi lepší než ja rozhodne. Tak ale za to, keď porovnám príklad tých mladých rybárov, tak ešte stále ich upracujem v tomto. Ja si myslím. To ešte majú chlapci sa čo učiť. Ja si to myslím, no ja bych to nedal. Ale jaký největšího kapra tam chytil? Ta 30? 30? Na Balatone? To bol teraz tento rok 31. 31. No a teď mi pověz, taky to bylo strašně zajímalo. Tvůj největší kapr vůbec? Je to ten český nebo? Najväčšieho mám asi z Chorvátska 34,5. 34,5. Je ta 40 nějaký cíl u tebe, jako v tvý hlavě, nebo ženeš se za tím? Ne, ani nevyhľadám vyslovene, keby som bol taký, že chodím len na vody, kde sú tie ryby cez 30 kg alebo 40, kde pláva. Taký akvy proste, není to pro tebe, ne? Jako nehovorím, že bol som aj v Chorvátsku, som bol na tých zajarkách, je tam veľa tých rýb, aj cez 30 je tam veľa rýb, aj sa mi tam skoro za každým podarilo takú jednu rybu chytiť, ale vyslovene to není, je to také raz za rok alebo raz za 2 roky ideš na takú vodu, že ideš si zachytať, vyťahneš si peknú rybu, ale že by som vyslovene chodil len
len po takých vodách sa nedá povedať. Hofy, my se budeme pomalu chýlit ke konci té YouTubeové částky a stejně jako každému dám tobě možnost, kdyby si chtěl cokoliv říct, otevřít jakýkoliv téma, neskončíme na tom YouTube, poslat nějaký vzkaz, teď můžeš, nemusíš to využít. Tak asi to, čo som spomínal na začiatku, menej tej závisti medzi rybármi, viac si dopriať, ja hovorím dopriať, bude ti dopriaté a menej toho ohovárania a týchto vecí. A víš, co je hrozný, že tohle si přejeme všichni. Všichni to tu říkáme, proč se to neděje? To nevím. Taky nevím. Už by se mohlo to stát. Ale moc děkuji za krásný rozhovor. My vím, samozřejmě budeme ještě chvíli pokračovat na Patreonu. Samozřejmě primárně ti přeju, aby už to přišlo, to první místo. Děkuji. Já věřím, že se toho dožiju. že na tý bagy. A já, že se toho dožijem. to doufám určitě. A jak je takhle předám jenom tak ze strany Placku Rybománie, dostává takový prezent malej. Moc děkuji, bylo to moc fajn povídání, měj si krásně. Ahoj. A ja ďakujem a pozdravujem všetkých divákov. Čau, čau. Pred 2 rokmi vyhral a prachy ešte nevidel. Toľko tých zemiakových cien, čo mám, že by som si mohol otvoriť meka s hranolkami. Začal sa tam motať v tom podberáku, ja som tak cez ramena pozeral a hovorím, jak je chytený. Vidím Ivana, ten jeho pohľad, jak sa pozerá na mňa, že za zub. A predo mnou pol metra sumec, taká tlama. Ja som sa skoro vtedy posral. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.